za Big Rose. V júli buďte strehu, lebo Orange Music Live ti prinášajú túto šlehu. 60 krajín sa príde pobiť k nám, kto to vyhrá bude král. Neváhaj, ak si pán, príď aj sám, lebo dvere sú tu otvorené všetkým do Korán. A je jedno, či si čierny, bielý, Slovak, Čech či Dán. Bystrická Európa, Ministry of Fun. Hip-hop bude v dome, ja sa pýtam, kto z vás bude tam. Outbreak Europe Hip-hop Festival 26 až 28 júl, Banská Bystrica. Generálny partner Orange.